Milí priatelia, keď pôjdete do Wadovíc v Poľsku, do rodného domu svätého Jána Pavla II., tak si tam všimnite fotografiu chlapca, ohromne smutného chlapca, ktorý drží v ruke sviečku, má obuté dievčenské topánky a vedľa neho je svätý obrázok. To je fotografia Jána Pavla II., vtedy ešte Karola Vojtilu, keď nemal ani 9 rokov. A prečo bol taký strašne smutný? Niekoľko týždňov pred prvým svätým príjmaním mu totiž zomrela jeho milovaná mamička a on zostal na svete takmer sám. Taká veľká strata pre takého malého chlapca. Jeho otec ho vtedy zobral na Zebřidovskú kalváriu, to je také známe pútnické miesto v Poľsku a tam je zázračný obraz Božej matky. Toto bude odteraz tvoja matka, povedal otec budúcemu pápežovi. A tak aj bolo. Celý život bol Ján Pavol II horlivým ctiteľom a propagátorom Panny Márie. Ján Pavol II bol pápež, ktorý prispel k tomu, že padla železná opona a Európa sa zhlboka nadýchla. Bol to práve on, čo prišiel na Slovensko a poboskal našu zem a ukázal nám, ako si máme vážiť samých seba. Blahorečil niekoľkých našich mučeníkov a vyzdvihol ich ako vzory viery na oltár. A tento veľký muž bol zástancom života od počatia po prirodzenú smrť. Zastával sa slabých, chudobných, utláčaných, dokaličených. Bol solidárny s prenasledovanými a človeku, ktorý na ňo spáchal atentát, tak za tým človekom išiel do väzenia a odpustil mu. Ján Pavol II však nehovoril o ľudských právach. Prečo? Pretože hovoril o práve človeka. A to je jeden veľký a zásadný rozdiel. Lebo právo človeka vychádza z jeho prirodzenosti. Nie je to nejaká spoločenská dohoda o tom, čo je dobré a zlé. Právo človeka na život. Právo človeka na dôstojný život. Právo človeka na slobodné vyznávanie náboženstva. Jeho nikdy sa nehanbite za evanjelium svieti v temnote dnešnej doby. Jeho nebojte sa rozochvieva srdcia a dodáva odvahu. Jeho výzva, aby sa všetko poznanie využívalo pre dobro človeka, ide proti duchu dneška. A je to jediná správna cesta, nielen pre Slovensko, ale aj pre Európu a pre svet.